Kviech z Českej republiky, žltá čiapka, a v 5. dráhe Kössler, Rakúšan, v zelenej čiapke. Tak poďme, držme palce Martinovi Vaculíkovi, ktorý je teraz momentálne presne v strede. A Vaculík výborne vyštartoval, dostal sa do čela, fantasticky z tej strednej dráhy. Ojojoj, to bolo pre divákov, alebo až tak enormná rýchlosť bola pri tomto výjazde na konci rovinky. Áno, až taký záber, že Martinovi zdvihlo predné koleso, čiže vidíme, že sa snaží ísť najrýchlejšie, ako to ide. Za ním sekunduje Finn Antivuolas, ale hľadáme Jančiho Kviecha, ten sa pravdepodobne zachádza za nimi. No, pred nimi určite nie, to by sme si všimli. V modrej čiapke tam je Slovinec Škoria na 3. mieste, v žltej Kviech. Nezačal úplne najlepšie túto jazdu, ale vidíme Martin Vaculík s obrovským náskokom, skutočne sa dokončuje 3. kolo a chádza do posledného kola. Fantázia, fantastická forma našej jednotky, aspoň čo sa týka podľa tej prvej jazdy, ale Martin si veril pred týmito pretekmi a je doma, pozná tu každý drn. Jednoznačne pozná tú dráhu najlepšie, čiže vie, ako ísť, aby bol čo najrýchlejší. Až Arnovica aplauduje. Ale pokiaľ by už to bolo v tom ostrom móde, potom v podstate sa rozsvieti zelené svetlo, ktoré čo už vlastne kvázi pokyn na štart, a v tom momente už sa pretekár nesmie dotknúť pásky. Za akýkoľvek dotyk pásky nasleduje potom vylúčenie daného pretekára z jazdy. Vzdialenosť pretekára je zhruba 15 cm, 15-20 cm tej pásky pri štarte. Tam vidíme ešte nejaké Škoria, Nielsen, Jamrok, Bowis a Gust. To je od prvej po poslednú dráhu, ale práve... Že Bowis má nejaké technické problémy, čiže ideme len v štvorici. To je smola, zistí to. Momentálne má relatívne slabších súperov v tejto jazde. Vidíme v tej červenej dráhe, že teraz bude Ľuka Bekra zastupovať Milen Maňev podľa jeho také bielo-červenej typickej kombinézy. Milen Maňev je, by som tak možno v rýchlosti povedal, taký posledný endemit bulharskej ploché dráhy, posledný aktívny pretekár bulharský, čiže taký veľmi sympatický pretekár naozaj. Už pomaličky v takom veteránskom veku. Posledné úpravy pretekárov pred štartom a... No, pozrieme sa, ako ten štartovací rozhodca cvičil majstra sveta Taja Wolfindena, ktorý okamžite po štarte ide do čela tejto jazdy. Tam vidíme, že už s krásnym náskokom po prvých metroch. Ale potrebuje body Wolfinden, treba to povedať na rovinu a na hlas. Druhý zatiaľ Nick Škoria, ktorý teda trošku úspešne skladá reparát za tú pokazenú svoju druhú jazdu. Tretia priečka zatiaľ patrí Danielovi Jelenievskému z Poľskej republiky. A vidíme, že Wolfinden má nádherný kráľovský náskok už na konci tohto druhého kola. Vidíme, že Taj Wolfinden našiel zrejme tú ideálnu stopu aj na stane motorky, pretože využíva celú šírku dráhy na to, aby bol čo najrýchlejší. Áno, ja mám taký pocit, že každou ďalšou jazdou bude lepší a lepší. Ono je to vrajím o tom, Taj Wolfinden ešte v Danovici nepretekal, čiže aj sa nejakú jazdu mu trvalo zoznámiť sa s tou dráhou. Tréning pred pretekmi nebol, to znamená fakt taký ten first touch bol tá prvá jeho jazda. A vidíme už na jazde do poslednej roviny do cieľa prvé 4 body. Tretie miesto na žltý Patrik Hansen z Dánska a zelený Andrzej Lebedeus z Lotyšska. Takým výrazom Som asi povrčivý, lebo každý si robí tú svoju jamku. Nechce ísť do tej druhej, čo už predtým niekto použil. Aby sa potom mohlo naopak stať, že sa ten motocykel príliš zahrabe. A to znamená, že síce môže sa viacej zahrávať to koleso, ale zároveň tá Yamaha ho zase spomalí pri tom jazde. Čiže ten tlak na gumu potom drží celé koleso a spomaluje ho, takže... Môže potom pretekár spraviť nejakú chybu, ako je toho, takže...
budeme pozerať zelenú príľbu Andřeje Lebedevsa, ktorý Raketovo odštartoval. je najväčším favoritom, ale Norbert Magoši je druhý. Doposiaľ nepoznaný pocit pre maďarského pretekára, ale dlho mu nevydržal, pretože cez neho už išiel Patrik Hansen. Norbert Magoši není žiadne také béčko Žarnovici, on má naozaj pekné výsledky. Stal sa raz majstrom Slovenska pred niekoľkými rokmi, takže... Ale už ho dal dole Nik Škoria, čiže Magoši sa postupne prepadá úplne dozadu. Dokonca už je asi až na poslednom mieste, ak som dobre videl. Áno, dobre si videl, musím ťa pochváliť. Aj Petr Chlupáč išiel pred neho. Poradie teda jasné. Lebedevs, Patrik Hansen na druhom mieste. Hansen, Neohrozenie Škoria, je Chlupáč a Magoši. Do týchto chvíľ. sa nám to opäť natiahlo to štartovné pole. Bezpečné vzdialenosti medzi pretekármi, čiže naozaj môžu v pohode dokrúžiť. Ale Lebedevs ide veľmi suverenne. V treťom mieste a Áno, nejaký bodík ešte by bolo dobré mať, takú poistku. malinko poistiť, ale Ono by som ešte dodal aj to, že dôležité je možno trošku tak aj umiestnenie v tejto základnej časti, lebo na základe neho potom si pretekári vyberajú štartovaciu dráhu v tom finále. Čiže ten, kto je prvý, tak si ako prvý vyberá áno, dráhu. jasne. Čiže No, ale sme sa bavili, že ťažko favorizovať niektorú dráhu pred druhou alebo inou. žiada číslo 24. Tretia dráha Milík, ale dopredu ide v dráhe číslo 2 Marko Levišín. Ale Václav Milík sa už pretiahol Okamžite cez neho dostal. na to prvé miesto. Nasledovaný Antonom Karlssonom a dotierajúcim Markom Levišinom po tej vonkajšej strane dráhy. Anton Karlsson tak trošku vstal z popola, aby som povedal, na tú poslednú jazdu, lebo Takisto aj Nik Škoria sa teraz dostáva chvíľami na tú tretiu pozíciu. Áno, je momentálne tretí, za ním je Marko Levišín, ktorý sa postupne prepadáva ďalej a ďalej. A Patrik Bek z Dánska súverne posledný. tam vedeli Ale Václav súboj. Milík ukazuje svoje kvality. Tam vedeli taký ostrejší súbor trošku Antona Karlssona s Markom Levišinom. Naozaj si nič nedarujú. A neskutočný náskok Václava Milíka v poslednom kole. Takisto obrovská forma českého reprezentanta. Bolo to také všelijaké, také